No, takže čaute, máme tu ďalšie video a ide to ako inak zvonko hra. Keďže som videl, že včera ráno už za jeden deň to dáko stúplo, aj odbery už mi idú, takže vidím, že sa vám to páči. Lajky sú tam. Za jeden deň mať už skoro 80 zhliadnutí, to je celkom dosť. Cez 90. Tak som sa rozhodol s Maxom, s kameramanom, že ideme druhú. Teraz budú aj rodinné domy a toto bude dlhšie video, takže sa tešte. Takže ideme sem. Tu sme to včera nestihli, lebo tu sa zaplo do svetlo. Nie, práve nie, tu sme boli včera. To nevadí, to nevadí. No prečo nám sme tu skôr? Toto a toto, nie? Okay. Či budova Cimerma. Junášova, hej, to bolo včera tieto. Tieto boli včera, hej. Dobre, a kam bežíme, hore? A počkaj, dám aj ja tieto. Bežíme hore. 3, 4. Teraz môžeme ísť. No som išiel sem. Nie? Či pôjdeš kameraman? To je jedno. Ha, autičko. Ježiš, to čo ide? More, čo tam je vzadu? Poďme, dám to radšej. Ale bojím na bok. Potom bežíme do týchto dákov, hej? Čo? Do dákov týchto. No, potom daj tam, tuto, aj takto okno dade. No tak, tu okrem tretie. No, tu dade, tu je ešte dole. Možno, ešte. A nie, dole, tam je lepšie, tam je strčeň, hej. Bola tam pani? Mi sa zdalo. Takže teraz ideme tam. Po tú vchodu. Bude dobre. Počkaj, kde sa mobil vypadne? Skoro mobil vypadol. No. Tu sa zaplo to svetlo, viete. Čo ak si vidieť tú prvú časť, tak tam sa zaplo. Nikto není. Tam, toto. Dáme. Svetlo sa zapíta. Počkajte, tu sú, poďte, naši oni. Hej. Targeti. Počkajte. Takže tam je sršeň. Tu spojite, počkaj. Tu sú naši targeti. Jahoda, sršeň, Šípka. a bír. Hej, to sú. Dobre, 3. Dáme, počkaj, dáme... Daj, sršeň. Jahoda a sršeň. Hej. Čapo, tak. Poď tam, hore. Museli sme sa tváriť kvôli tomu, aby nás nezistil, že hráme vonku hru. Môžeme sa tváriť, viete. Teraz poďme do takých rodinných. Takže ideme sem, alebo myslím, že do takých starších domov tam. A počkaj, ide typci. Čau, ja idu. Takže vás stopneme. Takže tam sme nechceli ísť radšej k tomu domu. Lebo tam podrite, tam je asi kamera, ako možno neuvidíte, ale tam je kamera. Tam nechceme radšej ísť. Aj keď píši nefunguje, nedajte. To je jedno. Ale tu sú tieto klasické hnučky, tieto máme najradšej, tieto, kde už vidíte aj tie. Takže fungujú, no a nikto tu není. Aspoň dúfam. Budeme bežať tam. Je dole, tam práve, že. Nie, tam a doprava. No dobre, ale počkaj, cápek ide. Dobre, Bože, čo bude sekunda? Takým po ceste, keď budeme. Hej. Kde nie sú? Pásuru? A kde?
Aj to. O, tu klíkám, pozor. Dole. Tuto. To je extrém. Wow, čo tu je? Takže ideme iba stopne. Tásovačky, no. Tu sme chceli ísť včera, len tam upratovali na schodoch. Tak sme išli o jedno nižšie. A či o dve? O jedno nižšie. Teraz pôjdeme o ďalšie nižšie, takže ďalšie. Logicky, nie? Nikto tu nikde nás nebude vidieť, že čakáte, dobre? Máme tuto? To sme boli včera, ale tak... A poďme tam nižšie. No, dobre. Tam sme ešte nikdy neboli, sa mi zdá. No, neviem. No dá, práve, že boli, nie? Tuto. Neviem. Počkaj, tuto nie. Tuto sme ešte neboli. Tam nižšie už sme vôbec neboli. Tuto kolo. Bá, tu sme boli, nie? Tie schody sa mi povedome. Dobre, pomôžu. Á, to. Čakaj. A bá, sme tu boli včera, nie? Jannosko, tu sme boli už. Dávno. Pri prvej časti zvonku, ktorý sa mi zdá, takedy dávno pred rokom. takedy dávno, taká prvá časť. Tá prvá časť tam bolo na tom Janosko. No, dobre. Teraz musím ísť normálne z kanvicu si čo. Jo. Takže ideme k ďalšiemu domu. Takže ideme tam hore. Tam ideme včera. Minulý video sme boli v tomto oranžovom. A teraz ideme do toho modrého hore. A tam ideme. Pamätáte? Toto včera. No, to nie. Takže tuto pôjdeme. Tam je taký balkón. Jo, to je jedno. Nikdy v živote sme tu neboli. Takže hej. Čo je? Pušník, kožák, Počkaj. Hej, to je voľa. Čakaj. Tesla. Ja by som dal Pušník a Vojda. A tu hore. To úplne nič, ale duši som to podržal. Toto som... Traktor. Grík. Tut. Vôd ma ušici, jak ja. Dík, pozrite. Čo to tu ide? Bager. Huba. Dík. Je to pekná. Pekná, ale ona nebude jedovatá. No, takže sme tu, kde sme to začínali a ideme to ukončiť. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, bolo trošku dlhšie, ako som slúbil. Čaute.